sa, to sa lo strachu. Už ho vystredajte nás. Tak to pozor, pozor, áno. Keď tu nie je šéfka, tak sme povelení, velení my. Čiže? Povelení, velení. Poverení, velení. Ha, dobre si povedal, dávaj dalej. Povedz mu. To je ten najlepší kaviár, aký som ja kedy jedla. A predstav si na cestene. Na cestene. Zeleninku, petržlen. Tak, a nevadí, že na tejto bielej uniforme nemám bieložky? A morské plody? Vovo!